Je tu ďalší diel série Španielské zety. Som v kapitole Cestovanie 2 a čaká ma tu tretia výzva. Chcem sa stať legendou. Štart. 10 lingotov. Môžem mať 3 chyby. Yo uso la computadora en la escuela y tú usas un bolígrafo. Ja používam v škole počítač a ty používaš pero. Bruno necesita usar el carro. Bruno potrebuje použiť auto. Samozrejme, mal tam byť neurčitok. Zbytočná chyba. Ella usa el telefono y yo uso la computadora. Ja používam... Nie, ona používa telefón a ja používam počítač. El niño necesita un bolígrafo. Chlapec potrebuje pero. Používam auto. Musím tam dať určitý člen. Tu usas el teléfono? Používaš telefón? Usted usa un bolígrafo rojo? Yo uso un bolígrafo azul. Používate červené pero? Ja používam modré pero. Yo necesito usar mi computadora. Potrebujem použiť môj počítač. Nesmiem zabudnúť na ten neurčitok. Potrebujem pero, prosím. Yo necesito un bolígrafo. Por favor. Señor, usted usa el teléfono. Pane, používate telefón. Používaš auto? Dáme vykanie. Usted usa el carro? Alebo tu usas el carro, ak týkame. No, yo no necesito usar el carro. Nie. Ja nepotrebujem použiť auto. Ona chybne, on potrebuje telefón. Necesita un teléfono. Juan, ¿necesitas usar el carro? Jan, ¿potrebuješ použiť auto? Ty nepoužíváš počítač. Tu no usas el computadora. Dúfam, že je to mužský rod.
Tú no usas ženský, la computadora. Po prvýkrát mám dve chyby, už sa môžem iba raz pomýliť, takže počítač je ženský rod, la computadora. Používaš telefón? Dáme tykanie, tu usas, el telefono. Dúfam, že tentokrát je správny člen, že je telefón mužského rodu. Privykanie usted usa el telefono. Potrebujem použiť môj počítač. Yo necesito usar mi computadora. Yo necesito usar mi computadora. Bruno necesita usar el carro. Bruno potrebuje použiť auto. A posledná veta. Ty nepoužíváš počítač. Tu no usas la computadora. Ženský rod. Tu no usas la computadora. A zo stratou do srdiečok sme došli do cieľa.